Vieš, čo je to Medzinárodný deň žien? Samozrejme. Uh, mamine sme už aj vinšovali a gratulovali. A čo si jej dal? Uh, Ružu. Kvet. A stalo sa tie niekedy, že si zabudol na to? No, stalo, samozrejme. Potom si to ako odčinil? No, tak viacej som sa snažil pomáhať a tak. Uznávajú muži vo vašej rodine o Medzinárodný deň no, žien? Uznávajú, uznávajú, už, sme, už mi aj kúpil. A čo vám kúpil? Kvety. No. Takže vždy si manžel spomenie? Spomenie. Občas, nezabudne. A je, niekto iný z rodiny vám niečo dá? Zaďko už bol ráno, už doniesol. Zaďkovci, áno. Tí prídu a donesú. A čo vám tak zvyknú dať Kvety okrem? Ja, bombonieru, také, no, spomenú si. Hlavná vec, že, že to donesú. Už sa niekedy stalo, že na vás zabudli? Nie. Nie. N -n. No prídu s chytičkou, nezabudli sme na to, že, ešte, že ma držovala bolo. Takže myslíte si, že aj zajtra dostanete? Počkajte, zajtra nie, ale asi v útorok. N -n -n. No, lebo zajtra príde len večer, napríklad syn a vnúkovia v pondelok, v útorok. Už sa aj stalo niekedy, že na vás zabudli? Ale to nie, vôbec nie, nie. Aj zaďa, možno zajtra príde. A aké druhy darčekov zvyknete dostávať? Aj o, niečo iné ako kvety? No kvety samozrejme prvé, no a potom nejakú kozmetiku. Hlavne také námadne, len také kozmetiku a kvety. Uznávate Medzinárodný deň žien? No ja si myslím, že Medzinárodný deň žien má svoju tradíciu. V tej ponovenbrovej dobe sa tie vzťahy v spoločnosti a hlavne aj voči ženám dosť zásadne zmenili, ale ja tento dátum stále si ctím vo svojom okolí a oslavujem. Alebo oslavujeme tak. Takže obdarúvate ženy vo svojom okolí a v rodine? No samozrejme symbolickou kytičkou alebo nejakým kvietkom určite a veľmi rád. Takže sa vám nikdy nestalo, že ste na to zabudli? No, ono v tomto rýchlom svete sa môže všeličo stať, ale snažím sa, aby sa mi to nestalo. Uznávate Medzinárodný deň žien? No pravda. Áno, uznávam. A teda ženy vo svojej rodine a v okolí? No, kvetinkami. No, aj niečím iným niekedy? No tak nejaký dezert. A už sa vám aj stalo, že ste zabudli niekedy? Nie, nie, nie. Nezabudol som. Uznávate Medzinárodný deň žien? Áno. Akým spôsobom? Čo teraz mám len plnú tašku, som nakúpil darčeky. Mhm. Takže Márca. kupujete aj darčeky, nielen nejaké kvety? No, kvety tu momentálne nemali, takže som nemohol kúpiť kvety. Aj sa vám stalo niekedy, že ste zabudli? Nie. Uznávate Medzinárodný deň žien? Oh, to už nejasné. <laughs> Musím, nevidíte. Vidíme. No. A to je pre koho? Pre priateľku, budúcu manželku, tak. Aj sa stalo niekedy, že ste už na ňu zabudli? Alebo na niekoho iného? Nie, nie, to nie. A zvyknete aj niečo iné kupovať ako kvety? No, ešte aj sladkosť, jasné a ja som to. Uznávajú muži vo vašej rodine Medzinárodný deň žien? No áno, uznávajú. A čo dostávate? Kvety. Kvety a je... alebo sladkú pozornosť. Aj sa stalo niekedy, že zabudli na vás? Nie, nie. Je to dosť symbolické, lebo práve 7. má môj manžel narodeniny. Takže aj dnes sa dožil 70 a je to v pohode. Uznávate Medzinárodný deň žien? Uznávam. Akým spôsobom? Obdarúvate ženy vo svojej rodine a okolí? Áno. A čím? No, čo s kvietkom, čo príde. Aj sa stalo vám niekedy, že ste zabudli? No, ešte nie. O, uznávajú muži vo vašej rodine Medzinárodný deň žien? Určite, nemám problém, vždycky si spomenie aj dopredu, ale ako vždycky je to tak. Takže už si aj spomenul? Určite, no ani som nemusela ani nič hovoriť, ale vždycky niečím prekvapil, niečím nečakané, ale ako vždycky veľmi milo. Jirko, čakaj. Uh -huh. A čo ste dostali? Ja som dostala kvety a od uh, syna som dostala ako taký ako pozdrav z, z družiny a v škole robili s pani učiteľkou ale vždycky počkal, keď bude ten mrž a potom mi to dal ako prekvapenie. Takže nikdy sa nestalo, že by na vás zabudli? Nie vôbec, vždycky obidvaja aj naraz. On počkal na druhý deň spolu s tátou, povedali všetko najlepšie a Jirko, poď Ale ako veľmi, ako vždycky, keď bol nejaký deň, sviatok, tak vždycky nejakú veľkú kyticu a vždycky nejakú maličkosť. A veľmi ako, také, také milé, že človek fakt nezabudne a spomenie si vždycky. Dodržujú muži vo vašej rodine o, medzinárodný deň? Nemám manžela ani mužov. No a predtým, ja aj o, vôbec nikoho? Nie, nie, nemám nikoho. Prečo? Dneska, dúfam, nie je. Zajtra. Ja aj zajtra uznávam, neuznávam. Tak je to tradícia, no povedzme, že uznávam. A aj každý rok obdarúvate v rodine nie. nejaké? <laughs> Vždy na to zabudnem. Tak teraz nezabudnete, keď sme vám to povedali. Teraz už nezabudnem, hej. Možno snáď niečo kúpim. Uh -huh. Komu? No s tvojim najbližším. Uh -huh. Čo im tak kúpite? Keď, poviete, keď počkáte a pojedem vonka, pozriete sa.